Takže čaute ľudia, moje meno je Lolino a ja vás vítam u tohto ďalšieho dielu z hry Shakes and Fidget. Je to druhý diel a ideme na svet 20, kde máme Galaxar 7.8. Takže ideme najskôr do arénky. Vibrus. Sakra, ten nás odrovnal. Eliky nemáme, pozrieme do zbrojky, čo tu máme. Musím si dať ešte niečo voľby. Porovnávať veci. Áno. Najskôr do zbrojky. No takže máme tu elik naštěstí, ten možno kúpim, ale najskôr. Takže minus obratnosť, toto je na hovno, toto je na hovno, toto je na... Dobre, ale to nechcem, lebo to má 10 júb. A toto je tiež na hovno, takže tuto nič nemáme. Takže ja asi kúpim tento elik. Najskôr musím na hovno. Takže sakra, ja nemám 2 goldy. Nevadí, serem na to. Prepačte. Som trošku nachladnutý. Takže ideme na podzemie a vyskúšame kobru, čo mi povie. Škoda. Nevadí, ideme hospodu dať. Takže hospoda, čo je? To je aké? To je na inteligenciu, to si nechaj. Nejsom mag. Mám tak asi toto. Švec. A presunieme sa na S22 CZ. Tu máme postavu Lolino. A ideme do tohto, do arény. Suchos 1. Dobre, to sme tiež prehrali, dneska sa nám nejako nedarí. Nevadí, takže čo tu máme? Nič. Zase, ja si musím nastaviť porovnávanie proste. Ne vypnúť bednu, porovnávať veci. Takže máme tu minus to je nič. Takže ideme do čarov obchodu. Čo tu máme? Malý elik, ten si nechaj, lebo je drahý. A ja nemám až toľko goldov. Takže to si nechaj. Takže vylepším sa. Asi len na obratnosť. No to sa mi nechce. Dám to na štěstí aspoň. Takto. A takto. Takže ideme na kamenný obr. Si asi pozrieme. Dobre, to prehráme. Ale nechali sme mu málo HP. No nevadí. Ale ideme ešte skúsiť raz, lebo máme hubičku. Tak si dáme hubičku. Nevadí. Ja to skúsim do ďalšieho let's playu ešte vyexpiť. Toto trendy. Tak. Šímut. A ideme na S15. A musíme si dať zase porovnávať. Ja aj tu mám, výborne. Ideme do arenky. Big problem. Výborne, to sme prehrali. Takže toto je nič. Toto je nič. Toto je nič. Toto je nič. Ale ja musím kúpiť toto. No mám na to. Ale serem na to ešte, lebo som nebol kúknuť v čaraku, takže nič. Počkajte, to je obratnosť minus, dobre, nič.
Nič na silnolík nepotrebujeme no thanks bitch. Ale to je za pihu, takže ne díky. Takže vylepším poškození a vyskúšame podzemí, nemrtvý, čož pochybujem, že dáme. Nevadí. Takže idem dať nejaký ten quest. Starý kýbl. Tak, a ideme na posledný svet, to je polský, jednotka. Takže idem pozrieť do zbrojky. Ale ja mám minus. Dobre, takže to si nechaj. Ale inak, keby som to najskôr kúknem všetko, dobre, tuto není nič také zvláštne. Tento by som aj potreboval, ale keby som predal zbraň, tak na to nemám, proste ja som v šachmate. Tak ja si kúpim asi túto zbraň. Ja kúpim tú zbraň. Ja to predám. A kúpim tú zbraň. Nepotrebujem žiadnu epic zbraň. Aspoň na výdrž nech to je. Pozriem, že či mám vlastne nejaké elíky. No mám tu len tento. Tento predám, lebo ten je malý. A malé my nepotrebujeme. Ideme do tohto. Vyskúšame. Či dáme. Jos! Výborne sa nám doplnila aj album o niečo. Vyskúšame, že či máme na ten lík. Jo, máme na inteligenciu, výborne. Ten by som potreboval v reálnom živote XXL. Takže ideme na podzemí. Kostený válečník, kostlivec. Asi na toho válečníka idem. Ten je menší level. Ne. Nevadí. Ideme sem. Dobrý quest. Takže ja sa s vami lúčim, ľudia. A uvidíme sa u ďalšieho videa. A ešte nezabudnite dať like, odber a toto video zdieľajte. Takže čaute.